Mám tu skvelú správu pre milovníkov lovu na plavák alebo plavačkárov. Firma Giants Fishing zaradila do svojej ponuky 9 najobľúbenejších typov plavákov alebo po česky splávkov. A všetky tieto plaváky nájdete v rôznych gramážach. Poďme si ich teraz postupne predstaviť. Prvý model sa vyrába v 6 gramážach od 1 gramu až po 4 gramy. V hornej časti nájdete štandardne vodiace očko a cez celý plavák je vedená plastová trubička, do ktorej si môžete dať váš vlasec. Ďalší model sa vyrába v gramážach od 1 po 5 gramov a všetky tieto Giants Fishing plaváky majú sklolaminátovú nožičku, teličko vyrobené z balzy a reflexnú plastovú anténku. Tento rúžový model sa vyrába v gramážach od 1 po 5 gramov. Tento model White s tučnou anténkou sa vyrába v gramážach od 0,5 až po 3 gramy. Všetky tieto plaváky sú vyrobené v Európe. Štíhly plavák, ktorý sa hodí obzvlášť na stojaté vody, sa vyrába v gramážach od 1 gramu po 3 gramy. Jeho štíhleho zeleného brata máte možnosť zakúpiť si v gramážach od 0,5 po 2 gramy a tento modrý a štíhlý plavák si viete zakúpiť v gramážach od 1 po 4 gramy. Predposledný model je tzv. Klasika a nájdete tam prevedenie 4, 5 alebo 6 gramov. A posledným modelom je tento intergalaktický plavák, ktorý sa vyrába v gramážach od 0,5 gramu po 4 gramy a takisto je stredom vedená plastová trúbka na váš vlasec. Je na vás, ktorý typ plaváku si vyberiete, či už nejaký ten tučnejší na rieku alebo štíhlejší na priehradu, na jazero alebo na lov na stravových rybiek. Majte sa krásne, nech sa vám darí a nech ste zdraví.